Salko, veľmi užitočný prostriedok na energiu. Čiže som taký veľký kopec vyšľapala na tomto stroji. Hentu tam, čo natáča. A ja som to vyšľapala. Ďaká Salko, čiže kúpite si Salko, prosím. Je veľmi výživný doplnok do života. Ďakujem za pozornosť. Keď nemáme po ruke lyžičku alebo tak ako by ste to? No, otvor. A idite. A čo dáme? Viete, aké to je sladunké a dobrunké. Si ho natáčame reklamu! Takže, koľko to je už minút? 48 sekúnd. Pán učiteľ, počúvajte ma, my sme sa snažili, takže nekomentujte to, ide auto a vidí ma, ako som... Ide auto! Čo ste? Tieto dve vystúpili vo veľkej černej namiesto malej černej, tak sa dohrávali peši. A nerušte natáčanie, no. Vy ste kravy, ja som vám ešte dneska v škole vravila, že malá čierna, nie veľká čierna. A to vidíte, veľká čierna, malá, všetko to smiali. Sme takých starých ľudí pýtali, že... Ako sa ide do malej čiernej? A vy akí boli milučky? Najlepšie Počúvajte, nevystupovali nejaké krasavec vo veľkej To je to, čo ja tiež. Hej? Veď ticho, bože! Taký sferovanej. To bol som mať. Je tam niečo? Nerušte to natáčanie do riči. Takže teraz vám to predvedieme, cucajte. Je tam nič nie, no piči. Veď Erika, ty krava, ty sam zničila celé natáčanie. Ježiš. Ale nie, ona to ešte len cuca, to je len na spodku, lebo ja som to vypila, zatiaľ čo som na tomto stroji vyviezla tú kávu. Máš energiu! Energia do teba vstúpila! Vidíte, vďaka Salku. Takže sledujte nás na... A to je všetko o nás, Salko, ako energia.